Doki Doki Vigilant je Doki Doki Literature Club fanmód. Nemá nič spoločného, alebo nezahrnuje tým Salvato. Je to dizajnované na hratie iba po oficiálnej hre a bol dokončený. A obsahuje spoilery na oficiálnu hru. Herné zložky pre Doki Doki Literárny klub boli obdržané na hratie tohto módu a môžu byť stiahnuté zadarmo na stránke http://ddlc.mov. Hra tím Doki Doki Vigilante súhlasí, že si dohral Doki Doki Literature Club a súhlasíš všetky spoiler že sa môžu objaviť, že ta, sa tam objavia všetky spoilery, ktoré s tým majú čo dočinenia. Súhlasím. Let the game begin. Servus, moje meno je NinjaSidPD a vítajte u ďalšieho Doki Doki módu a tentokrát na Doki Doki Vigilant. Faktom je, že tento Vigilant mód má aj druhú časť, ku ktorej sa dostaneme neskôr, ale teraz ideme na prvú časť. Čo sa dostávame k veci typu funguje alebo nefunguje fullscreen? Nie, nefunguje. Ako fullscreen môžem zapnúť, ale nemôžem sa z ňou nahrávať. Čiže budeme teda ukecávať, nová hra. A áno, postava menom Patrik sa vracia do hry. A moje úplne na piču prekladačské schopnosti s nimi. Čiže nedela. Pomaly a som otvoril moje oči. Slnko svietilo žiarivo cez okno na toto čerstvé nedelné ráno. Moje kosti ma stále bolia trochu viac zo včerajška. Vážne som rád, že nemám veľa vecí alebo o niečo väčšiu bolesť, ako som mal. Smutne môžem zostať v posteli navždycky. Dostávam sa z mojej postele a naťahujem sa, aby som bol pripravený začať môj deň. Po rýchlej sprche a spravenie seba, aby som vyzeral prezentatívne, som si to nasmeroval dole schodmi. Keď sa naučila Počačo? Keď sa naučila ako sa hýbať dole. Môj starý detský kamarát mal rýchlo nejaké plány pre nás, ako si vyraziť. Nemyslel som konkrétne Prečo? Nemyslel som obzvlášť odtedy, ako som najviac strávil každý deň. Ja až nevidel som ju od tej doby, čo som strávil každý deň hraním videohier, pokiaľ to nespravila. Zobral som môj telefón von z vrecka, aby som videl, kto to je. No, rozpráva ako diabol.
Albo respektive rozprawanie Diablo. Hej, Patryk. Si hore? Bolo by lepšie, keby si sa nepokúšal znova zaspať. Mal by som pravdepodobne jej napísať späť. Som hore, neboj sa. O, to je prekvapujúce. Aha. Čo si mám pod tým myslieť? Nič. OK, kašľať. Si pripravená? Jep. Som vonku a čakám ťa. Wow, ona je aktuálne vonku. Ona musí byť vážne nadšená z dneška. OK, hneď tam budem. Potom, čo som jej odpísal na tú správu, tak som dal môj telefón naspäť do vrecka. No, je čas vidieť moju najlepšiu kamarátku poprvýkrát po 5 rokoch. Opatrne som otvoril dvere a kráčal som von. To je také odporné, keď tam je proste to slovo I gently opened the door, lebo mi to vždycky evokuje pôvodnú hru, kde bolo I gently opened the door and I see, a tam sme našli obesenú Sayori s podrezanými žilami. Kráčal som dole ulicou od môjho domu na cestu. Dobre, otázka. Budú vyzerať tie postavy rovnako, alebo sa nejako zmenia? A potom som sa stretol s podozrivo vyzerajúcim dievčaťom s jej veľkou červenou mašľou v jej korálovo-rúžových vlasoch. A tak sa vyzerá rovnako, čiže pravdepodobne mi tiež. Patrik! Ja som, je to tak úžasné ťa vidieť znova. Poznáme sa, slečna? Čakal som, že sa stretnem tu s nejakou kamarátkou, Sayori. Nevidela si ju? Ja som Sayori. Čo? Nie, ty nie si. Sayori, čo som poznal, bola o niečo nižšia. Hej, ja som nebola nižšia. Až teraz som si uvedomil, že pri moje meno som omylom mal zapnutý caps lock, ale... Sere to kurva niekoho? Mám pocit, že asi nie. Zasmejem sa... A... Upraví mi trochu vlasy. Je to vidieť, je super vidieť to znova, Sayori. Ale tak hej, páči sa mi tá hudba v pozadí, a čo som počul, tak tá hudba v pozadí je buď taká istá, alebo podobná ako v hre Persona. A dajme tomu, že tú hru som nikdy nehral, ale viem, ako hru sa jedná. Žerivý úsmev opäť rastie na Sayorinej tvári. Pičaký close-up. Dala mi veľké objatie. Jej objatie vždycky boli také horúce. Je pekné vedieť, že sa nič nezmenilo. Po pár minútach sme sa odtiahli. Začali sme kráčať dole ulicou. Takže, aké máš plány na dneska, alebo čo plánuješ robiť dneska? Počkaj, myslel som si, že máš nejaké plány pre dnešok. No, áno,
Mal som nejaký nápad pre nás, keď sme išli von. Ja neviem, ako by som to myslela plánovať nejaké veci. Vypustil som zo seba vzdychnutie. To je v poriadku. Prečo proste nepôjdeme iba do parku? Oho, to je dobrý nápad. Náhle Sayori ma zobere za ruku. Počkaj. Ja som istil zaregistruje, čo ona povedala. Respektíve, čo ja... Počkaj, čo? Počkaj, nemám nastavené vlastne, či sa to automaticky číta? Ja aj mám, a to asi nejde vypnúť. Ale hej, dá si to trošku nižšie, aj keď... Tomu som nikdy nerozumel, že... Keď to dám viac, či sa to číta rýchlejšie, či menej, ale... Dúfam, že to teraz nepôjde ten text rýchlejšie, lebo má asi jebne. Poďme! Bez varovania sa rozbehla naproti parku. A chytila ma za ňou. Je pekné vedieť, že sa to že sa takáto vec stále nezmenila. Wow. Toto miesto ma vážne vracia späť. Sayori a ja sme chodievali do tohto parku, keď sme boli malé deti. A sme tu. Ty by si nemala nájsť žiadne novšie parky Sayori. Rozhodol som sa ju trochu podrážiť a sadol som si na nedalekú lavicu. Čo? Nebuď ku mne taký drzý. Toto miesto je sentimentálne. Ja viem. Piči, ja som sa si prekríkol, jak som stiskol rýchlo Enter dvakrát po sebe. Jaj, mne iba sa to rýchlejšie prečítalo. Robil som sa s teba iba srandu. Som rád, že si ma zobrala sem. Ja som vedela, že to bude dobrý nápad, odkedy... Ja som vedela, že to bude dobrý nápad, odkedy tu aj tak nie sú žiadne nové parky. Sayori sa posadila vedľa mňa. Hádam, že to nebola dlhá doba nebola to dostatočne dlhá doba, odkedy by mohli vybudovať nejaké nové, ha? Nie, myslím, že nie. Obidva sme sedeli v tichosti na pár a užívali sme si pár chvíľ, až kým svetlo nezapadlo a teplo sa netriafalo do našich pokožiek, alebo kôž. Že koží, kôž je podľa slovo, ktorá neexistuje. Sledovali sme motýle a vtáky, ktoré lietali vysoko na oblohu. Videli sme deti kráčať v poli. Alebo utekať. Robilo ma to alebo mi to pripomínalo, ako úžasné toto miesto vždycky bolo. Je super byť znova späť. Inak ako si sa mala, Sayori? Mal som sa vážne dobré. Veľa vecí sa stalo, odkedy si bol preč. Spravila som si veľa kamarátov
A prihlásila som sa do klubu v škole. Wow, to je vážne cool. Je super vedieť, že máš nejakých nových kamarátov. Hej, veď si... Počkaj, čo? Veď si... boli vždycky zábavné. Alebo sú vždycky zábavné, keď sú okolo. A teraz... je to tu. A môžete... a môžu byť tvoje kamarátky tiež. Potom by sme si mohli niekde vyraziť spolu. Ha, to je možné. Stretnúť sa so Sajorinými so Sajorinými kamošmi, hej. To by mohlo byť zaujímavé. Ja som... Ja aj uľavilo sa mi, že si spravila nejakých nových kamarátov zatiaľ, čo som bol preč. Nenávidím to, pokiaľ by som ju nechal samotnú po celý ten čas. Ticho znova padlo medzi nás na pár chvíľ alebo momentov. Zatiaľ, čo sa to zlomilo znova, tentokrát kvôli Sayori. Hej, Patrik! Pôjdeš zajtra do školy? Inak je to teď celkom tematické, lebo dneska sloval si do školy. A hej, rád by som to zostrihal a vydal dneska, lenže dajme tomu, že na YouTube nemám pouploadované všetky epizódy z Doki Doki, The Literature Club, The Good Ending Mode, ale... Mohol by som tematicky zostrihať toto a uploadnúť to, lenže neviem, aké toto video bude dlhé. Ako je, možno za to spravím 25 minút a ďalšie epizódy budú mať hodinu, hodinu, pol, podľa toho, ako sa mi to bude chcieť nahrávať, ako ma to bude baviť, etc., etc. Áno, jasné. Asi by som mal. Prečo sa pýtaš? No, rozmýšľala som... že by si sa mohol pridať do klubu, v ktorom som ja? Ja som práve viceprezidentka toho klubu. Oh, wow, som taký šťastný za teba. Alebo kvôli tebe. Ale o čom je ten klub? Je to literatúrny klub. Vieš, čítanie kníh, písanie a ostatné zábavné veci. Literárny klub nebolo niečo, čo by som očakával počuť od nej. A definitívne to nie je niečo, čo by som očakával, že by sa mohla Sayori o také veci zaujímať. Dúfam, že všetci to zmenia v inom smere. Inak hej, spomenul som si až teraz, že pokiaľ 25 minút sa mi nenahráva táto hra, ale pozadie je môjho notebooku, tak sa asi poserem a kontrolovať to nehodlám. Prečo? Nechce sa mi spájať 3 videá dokopy. Literatúra, ha? Prepáč, Sayori, ale vážne sa nezaujímam o také veci. Prosím? Nie je to také nudné, ako si myslíš. Pozri sa. Literatúra nie je niečo, o čo by som sa zaujímal. Chápeš? OK. Sayori sa pozrela preč a bola trochu naštvaná z môjho rozhodnutia. Nemyslíš, že by si to mal najskôr skúsiť a potom mi dať vedieť o tom? No, toto bolo 180... No a všimol som si, že ona neostane naštvaná po takú dlhú dobu. Ona používala fakt, ktorý som odmietol ako motiváciu. Ona používala fakt, ktorý som...
odmietol ako motiváciu pre vyskúšanie toho, aby som sa tam pridal. To je typické pre ňu. Prehovoriť ma na veľa veci, ktoré chce, aby som vyskúšal, a tak veľmi pekne by som to od nej očakával. Veľa šťastia s ním. Dal som jej malý úškrn a na dostatočne dlhú dobu, aby si to všimla. Zasmiala sa na mojom pokuse. Sayori sa zdvihla hore z lavice a živo ako kedy vôbec a zobrala ma za ruku. No tak, poďme kráčať. Bez kráčania, nesadli sme si práve teraz. Sayori, vieš, že ja sa nechám, že nie som do takýchto vecí. Prosím, je tam veľa obchodov so sladkosťami v tomto meste, ktoré by som ti chcel ešte ukázať. Obchod so sladkosťami? Ako hej, nechal by som sa normálne nahovoriť, keby sme to mali v prievizi. A pravdepodobne by som bol taký čurák, že by som skúsil každú a dostal cukrovku. Cukrovka nie je strandovná vec, okej. Okay. Nestačilo, keď mi našli zvýšený cukor a skoro som sa posral, že mám cukrovku. Ale okej, okay, o tom nebudeme hovoriť. Si si istá, že si vydaslo? Hej, robíš si zo mňa srandu znova. Zasmial som sa na jej detskom naštvaní a postavil som sa. Takže, teda pôjdeme, hm? A ako som vypustil tieto slova z mojich úst, jej oči sa rozsvietili. Jej, tak poďme. Sayori ma potiahla za moju ruku a išli sme po meste. Pokiaľ budem v tom pokračovať, budem potrebovať novú ruku. Vstúpili sme do veľmi povedome vyzerajúceho mesta, ktoré si pamätám, že som prehľadával, keď som bol mladší. Jej, zase zmenila hudba. A rýchlo som si všimol veľa nových vecí, odkedy som tu bol naposled. Vlastne robím pičo, som mal jedno obdobie. A to, keď som chodil do nemocnice. A vždy, keď som sa vrátil z nemocnice, tak bolo proste v meste niečo nového. Proste niečo predstavili, niečo zrušili, dali tam úplne niečo iné. Proste sa to zmenili, bolo to úplne divné, ale taký divný pocit. Nové obchody tu boli prestavené a staršie obchody boli prerobené na nové. To je presne, o čom hovorím. Proste bol som v nemocnici maximálne tak týždeň alebo dva, alebo som proste nemohol chodiť von kvôli mojej diagnóze nejak okolo mesiaca a zrazu nejaké budovy sa zmenili. Ja neskôr mi drbalo, že prečo je na billboarde len tak od veci Hatsune Miku a potom, že to sa na Hatsune Miku nepodobá ani za hovno. Ako je, možno sú nejaké easter eggy, aj keď skôr nie, ale na to sa kašľať. Hľadám, že toto vysvetľuje, prečo nebudujú žiadne nové parky. Ako sme kráčali, začal som sa pozerať po všetkých tých obchodoch a budovách okolo nás. Medzi tým sa Jurine oči boli nastavené do mŕtvého smeru, ako sa so mnou rozprávala. No, prečo? Medzi tým sa Jurine oči boli nastavené do mŕtva v smere, kadiaľ ma brala.
musí byť vážne potešená. Konečne sme zastavili pred malým obchodom. Prekvapivo, nikto tam nebol. Toto je to miesto. Definitívne to vyzerá novo. A povedal som toto, ako moje oči sa zaostrili na obchod. Chodíš teda to často? Hej, ja a zbytok klubu teda to chodíme niekedy. Ja väčšinou teda to chodívam sama odkedy, no, mám taký mocný jazyk, alebo sladké zuby, aj keď mocný jazyk mi znie lepšie ako sladké zuby. Verím sa, Jori, ja viem. Faktom je, že pravdepodobne... Faktom je, že to je pravdepodobne horšie cez tie roky. Nemýliš sa. Rýchlo ma potiahla do obchodu s cukrovinkami, aby sme neplýtvali o niečo viac času. A čoskoro, ako sme vkráčali dovnútra, môj nos zasvítil vôňu čokolády. Úprimne, nečakal som takú vôňu, ako bola táto. Kráčal som okolo Zosajory na tomto mieste a mal som zaujímavý pocit. To pôsobenie všetkého sladkého okolo mňa bolo tak ukludňujúce a sledoval som Sayori, ako kráčala, aj keď podľa mňa frolík nie je kráčanie, ale ja pozeral som Sayori frflať okolo v obchode, zatiaľ čo sa pozerala po čokoláde a bolo to absolútne roztomilé. Bola ako decko v obchode s cukrovinkami, alebo so sladkosťami. Hej, sladkosti je podľa mňa lepší výraz. Ja bola ako malé decko. Môže mi vypadnúť to slovo, ktoré som povedal asi tak pred pár sekundami? No, v obchode so sladkosťami, ale trochu doslovne. Patrik, pozri sa na toto. Sayori mi ukázala sekciu v obchode, ktorá bola plná čokolády. Ktorá vyzerala tak isto ako ostatné a bola s rozdielným jedlom a toľkými cheeseburgermi a hotdogmi. Toto je definitívne zaujímavé, ale niečo... A nie je tu nič, alebo niečo, čo by som si dal? Ja tiež nie, ale vyzerá to vážne cool, že? Hej, myslím si, že vážne tak vyzerá. Ukázala mi pár ostatných vecí, ktoré si všimla v obchode. Takisto ako malé čokoládové marshmallow mačičky a čokoládové kúsky, ktoré vyzerali ako hríby. Po malom prehľadávaní konečne si vybrala a usadzuje sa na krabicu of Poki. To asi nazvanie sladkosti
A dáme tomu, že Poki nemyslí úplne Poki ako Pokimane, ale... O čom to malo? Chceš nejaké tiež, Patrik? Jasné. Mal by som, ísť pre nejaké sladkosti. Zobrala krabicu pre mňa, a dala ju medzi nás. Vybral som ju peniaženku na to, aby som zaplatil. Sayori... náhle... Jaj, Sayori ma náhle zastavila. Si si istý, Patrik? Mal by som byť jedna, tá, jedna z tých, ktorá to zaplatí. Keďže si sa... dostal sem. Je to v pohode, je to v poriadku, Sayori. Ukázala si mi toto okolie a nakoniec môžem ja zaplatiť za tvoje sladkosti. No, jasné. Zobral som peniaze. Ja dal som peniaze mužovi za mnou. Nemyslím si, že toto bude, alebo toto ma spraví tak moc. Ja nemyslel som si, že budem mať takú veľkú priehlbinu v peňaženke. Potrebujem byť viac... opatrný toho, čo sa týka... Môžem vypadnúť také jednoduché... Ja utrácať peniaze za dievčatá. Potom, čo som dokončil platenie, Sayori a ja sme kráčali... z dverí s našimi snackmi. Ďakujem ti za zaplatenie, Patrik. A keď faktom, že si to nemusel robiť... Hej, to nie je žiaden problém. To bola taká neskutočná lož, v skutočnosti to bol problém. Moja peňaženka bude na mňa zbesila. Dobre, otázka pravdy. Ja je zúrivá. Lebo hej, pamätám som si na základe Fast and Furious, čo znamená v preklade rýchlo a zbesilo a... Furious znamená skôr zúrivý a neprečo... Ak by sa ten film volal rýchly a zúrivý, tak by to možno tam bolo super, neviem, ale pokračujeme. Toto miesto je vážne cool, že? Hej, vyzerá pekne prepichový. Nechám si to v mojej mysli čokoľvek, pokiaľ ide o nejaké sladkosti. Som rád, že tu si. Vložil som úsmev do mojej tváre a pozrel som sa na ňu. Chceš sa ešte trošku prejsť pred tým, ako pôjdeš domov? Jasné, byť nejaký čas na to, ako ho zabiť. Faktom je, mal som dobrý čas. Alebo mal som sa dobre. To je úžasné. Pokiaľ si sa mal dobre, tak potom aj ja sa mám dobre. Začali sme kráčať okolo mesta a stretli a zase sme videli nejaké staré miesta, ktoré sme väčšinou nenachádzali, ale naštevovali. Vraciame to do starých dní, keď som sa hrával so Sayori, kedy som ju chytal
a zrazu sme dospeli. Nebolo to bezpečná, najbezpečnejšia vec, ale som si istý, že to bola zábava. Pokračovali sme v kráčaní okolo trochu viac, jedli sme veci, ktoré sme si kúpili. Pozerali sme sa do okien nejakých nových obchodov, na rôzne menúčka, reštaurácii, do ktorých by sme mohli ísť. Jedno z kafé definitívne chytilo moje oko. Niekedy by sme tam mohli zájsť. Čoskoro moje nohy boli unavené. Povedal som Sayori, že už nechcem ísť stať auto. Dobre, Sayori, nemyslíš, že by bolo na čase ísť domov? Ona... sa zahľadila na mňa, potom na oranžovú oblohu a všimla si to, ako slnko začína zapadať. Ho, začína byť celkom neskoro, čo? OK, môžeme ísť pomaly domov. Usmiala sa znova a všimol som si, že sa vlečiem slabšie. Hádam, že som nebol jediný, ktorý bol unavený. Začali sme kráčať späť a čoskoro sme boli v našom susedstve. Slnko zapadlo za horizontom a obloha začala byť temne fialová. Vážne som sa dneska bavil, Sayori. Ďakujem ti, že si mi to tu že si ma previedla po okolí. Nebol to žiaden problém. Milujem trávenie času po celý deň s tebou. Cítila som sa, ako keby sme boli znova deti. Vyzerá to tak, že Sayori sa cítila tak nostalgicky, keď sme kráčali spolu okolo. Necítiš sa, ako by sme boli deti, ale je to trochu rozdielne teraz? Veľmi zábavné. Poukazovala som ti mesto a takto sa mi odvďačíš? Hej, zaplatil som ti za tvoje sladkosti. A tiež som si s tebe baril o srandu. Ja... neviem. To, čo si povedal, ma vážne bolelo. Myslím si, že jediný... myslím si, že... jediná vec, ktorá ma urobila vážne... to, že... Ničím rozprávať. Jediná vec, čo ma spravila tým, že sa cítim vážne trochu lepšie, je to, aby si sa pridal do literárneho klubu. Dobrý pokus, ale ja sa nepridám. Áno, tak. Myslel som si, že ťa mám. Sayori ťukala jej prstami spolu. A cítila, že je porazená. Mal by som to vyskúšať, ale... nie som dostatočne... taký, aby som spadol do takýchto vecí. Špeciálne, keď to nie je... očividné. No respektíve, špeciálne, keď to je očividné. Uvidíme sa zajtra, Sayori. OK, dobrú noc, Patrik. Uvidíme sa zajtra. Dala mi úzke objatie na pár sekúnd a potom ma nechala ísť. A neponocuj, ale respektíve nezaspí na prvý deň do školy, okej? Okay?
Pokusím se. Záleží na tom, aká pohodlná bude moja posteľ. Sayori sa pousmiela a potom začala poskackávať k jej domu. Dokáže byť niekedy roztomilá. Potom, čo ma nechala, tak som začal kráčať do môjho domu. Kráčal som do kuchyne a zažal som svetlo. Mal som strašne veľa cvičení od dneska, možno by som mal začať kráčať zo Sayori trochu viac častejšie. Išiel som k chladničke a rozhodol sa spraviť si niečo rýchle na večeru. Arašidové maslo a želatinový sendvič, to by mohlo byť ono. Otvoril som kabinet alebo pivnicu alebo jak sa dá prožiť kabinet okrem kabinet, lebo ako hej, nemyslím kabinet ako triednu školskú miestnosť, ja aj skriňa. A zobral som pohár arašidového masla. Potom som išiel ku chladničke a zobral som džem. Toto ma vážne zabije pre moju jedlovú potrebu. Všetko čo mám je chleba a instantné slíže. Zobral som kúsok chleba z vrchu mojej chladničky. A tieto dva kúsky boli preč. Vyzerá to, že som zaseknutý. Skončil zaseknutý iba s instantnými slížami po tomto všetkom. Vážne by som mal ísť na nákupy niekedy tento týždeň. Faktom je, že by sme mohli ísť dneska. Sakra. Schopil som sa na pár minút pred tým, ako som si to nasmeroval do mojej izby. Posadil som sa na posteľ a nechal oddychnúť moje nohy. Dneska to bolo pekné. A to veľa kráčania okolo bolo tiež pekné. Zahryzol som sa do môjho sendviču a pozrel som sa na krabice po mojej izbe. Úprimne, mal by som tie krabice vybaliť. Ale ja vážne nepotrebujem nič z tých krabíc teraz. Skončil som s jedením sendviču a zmenil si oblečenie alebo sa prezliekol. Nikdy som sa neotravoval s tým, aby som našiel nejaké to pyžamo. A faktom je, že tričko a kraťasy boli všetko, čo som potreboval, boli príjemné. Po zmene mojeho oblečenia som počul vonku nejaký krik alebo hluk. Vypol som svetla a nevidel som vonku nič. Pomaly som otvoril okno a pozrel sa, čo sa deje. Kto to je? Vyzerá to ako dievča, ale jej tvár bola skrytá za niečím. Vyzeralo to ako boj niekoho. Jej protivník bol rýchly, takisto ako ona. Vyhla sa každému seknutiu. On ho házal po nej vreckový nožík. Bol som zaujatý ohľadom toho, čo som videl. Potom všetkom hebitom pohybe vyzerala tak hebite
zbraň. Počul som, že niečo také vytiahla. Čo to pekla, to je za chlapa, o čo tu ide, čo sa tu deje? O čo tu pekla ide? Chcel som zakričať na ňoho, ale nechcel som riskovať, že zoberie mi jeho pozornosť na mňa. Našťastie muž prestal útočiť a rýchlo odkráčal, utiekol ako mohol. Vďaka Bohu utiekol preč. Dievča, ktoré sa zjavilo, sa pozrelo okolo a potom vzdrhlo. Dobre, že po ňom nevystrelilo. Toto je niečo, čo som vážne chcel vidieť predtým, ako idem do postele. Vydal som zo seba dlhé zívnutie a snažil som ukľudniť svoje nervy. Nemohol som uveriť tomu, čo sa aktuálne stalo. Ten chlap, on skoro zomrel. Začal som rozmýšľať nad tou situáciou vonku a skúšal som rozmýšľať nad tým, že prečo sa to stalo. Možno ona mala nejaký dôvod, prečo chcela streliť. Možno sa musela nejak odplatiť alebo pomstiť za niečo. Cez to všetko som zvedavý, že prečo bojovala s tým, že čo ten chlap spravil, že s ním bojovala. Alebo možno som si to vypočítal zle. Nemal by som nad tým teraz rozmýšľať. Potrebujem nejaký spánok predtým, ako by som mal zmeškať môj prvý deň v škole. Lahol som si do postele a prikryl som sa. Konečne som sa cítil pohodlne a zaspal som. Kde to som? Cítim sa... Počkaj, ako sa to preložiť? Moje priechody... Pardon... sú hmlisté. A videl som iba čiernotu okolo mňa. Čo sa tu deje? A náhle som počul nejaký hluk z diaľky. Pokúšal som sa pozrieť okolo, ale bol som slepý tou temnotou a nemohol som nájsť žiadny druh svetla. Moje oči boli nemožné vidieť a keď som konečne niečo videl... Bolo to trochu doslovne lopta svetla, ktorá sa trblietala, ako keby to bola nejaká energia. Pomaly som k tomu kráčal. Trochu viac sa to ku mne zjavovalo. Bez rozmyslu som sa natiahol k tomu. Moje telo sa cítilo trochu plnšie nádeje. Niečo mi hovorilo, že som v pohode, ale ja, že som v pohode a toto oslepujúce svetlo nie je tak strašidelné, ako by malo byť. To svetlo, z toho svetla som cítil teplo na mojej koži. Bolo to, ako keby som sa dotýkal ohňa, ale bezbolestne. Svetlo vyzeralo mierumilovne. A prichádzalo k mojej hlave a zhaslo sa. Na pár momentov v tejto pozícii sa moja ruka dotkla toho svetla. A potom začalo žiariť ešte viac. Skoro ma oslepilo pred tým, ako sa to dostalo ku mne. Zobralo to všetko. Temnota bola teraz naplnená oslepujúcim bielým svetlom,
na mojej pokožke a začala sa stávať červeným. Čo sa mi to stalo? Ja sa cítim nič. Moje alarmové hodinky ma zobudili a vyskočil som. Rýchlo som stlačil tlačítko na vrchu, aby som to vypol. Pozrel som sa dole na moje telo a bolo celé spotené. Čo sa do pekla stalo? Pondelok. To bol sen, že? Všetko, čo si pamätám, je, že som bral nejakú loptu alebo gulu svetla, ktorá sa začínala stávať väčšia. A to ma celkom zničilo. Rýchlo som sa ukludnil. Bol to iba sen po tom všetkom. Nie je to ako, že by sa niečo také stalo. Potom ako som zobral prikryvku z môjho tela, tak som išiel z postele a začal som sa naťahovať. Dneska je môj prvý deň školy a začínam druhý semester. Potrebujem sa sústrediť na veci, čo sa dejú teraz. Začal som si viazať kravatu na mojom límci a išiel som k dverám s mojou taškou. Rýchlo som sa zastavil v chladničke, že by som niečo zjedol predtým, ako pôjdem preč. A začal som skenovať vnútro chladničky pre niečo, čo by tam mohlo byť. Niečo rýchle. Uvidel som jablko, ktoré len tak bolo položené v chladničke. Nie som moc veľký fanúšik ovocia, ale hádam, že teraz nemám moc na výber. To piče, tá postava je úplne jak ja, kurva. Zobral som jablko a išiel som von. Vystúpil som von pred môj dom a počul som povedomý hlas. Patrik! Otočil som sa okolo a videl som aby som videl, skadiaľ ten hlas ide. A čoskoro som videl Sayori, ktorá išla ulicou celkom dosť rýchlo. Zastavila predo mnou a rýchlo dýchala. A hneď ako chytila dých. Jak som si pokračovať? Sotva dokázala vydať zo seba vetu tak, ako sa jej ťažko dýchalo. Jasné, môžeme kráčať spolu. Ale na budúce neutekaj za mnou. Ale to nemôžeš stihnúť. Pozrela sa na mňa s naštvaným pohľadom v jej tvári. Hej! Úplne som to stíhala, hlupáčik. Začal som kráčať vpred, zatiaľ čo som sa pre seba pre seba smial. Čo je toto? Myslel som. Čo? Ja nemyslel som si, že si to počula. Položil som ruky vedľa jej uší. Aj pre zdôraznenie.
Je dobre to vedieť, že si stále hlúpačik po tom všetkom čase. Skončila jej vetu a zasmiela sa. A tak sme kráčali vedľa seba. Chcem povedať sorry ohľadom toho, čo som videl včera. A ešte ohľadom toho snu, čo som mal minulú noc. Ale tiež nechcem, aby sa o mňa bálo. Som si istý, že tento sen bol pravdepodobne, no, neznamenal nič. A bol som... Ja a som iba... presiahnutý. A ten boj... to pravdepodobne bolo iba... nedorozumenie v nejakom ohľade. To dáva zmysel, myslím. Čokoľvek... tak by som pravdepodobne mal prestať myslieť nad tým. A musím sa sústrediť na dnešok. Takže... si nervózny? Nervózny? Nervózny kvôli čomu? Z tvojho prvého dňa, hlupáčik? Nie je tak úplne. Je to iba škola. Robil som to miliónkrát. Doteraz. Hádam, že máš pravdu. Sayori vyzerala... Sayorin úsmešok bol nervózny. No a čo ohľadom nových ľudí? Tešíš sa na stretnutie s niekým? Hádam, myslím. Faktom je, že som nikdy nebol jeden z tých, ktorý by sa rozprával s ostatnými ľuďmi. Takže... iba budeš čakať, kým oni prídu za tebou? No, hej. Nerobia to všetci ostatní tiež? Nie, to je... čo ľudia bez sociálnych znalostí robia. Vážne potrebuješ pracovať na týchto veciach, vieš? Faktom je, že by som ti mohla pomôcť. Dostanem sa cez to, Sayori. Nemyslím si, že potrebujem pomoc od teba práve teraz. Čo? Jasne, že potrebuješ. Pokračovali sme priamo k škole. Volal som to... nezmyselné, pretože... nebolo nič, aký by som jej dal na to argument. My sme obidvaja... boli boli pekne... tvrdohlaví. Takže sme dorazili práve, keď zazvonil... zvonček. Uvidíme sa neskôr, Patrik. Povedala to s veľmi... tenkým hlasom. Uvidíme sa, Sayori. Pozeral som, ako poskakuje dole po chodbe k jej triede. To nevinné dievča. Začal som... Našiel som do triedy na opačnej na opačnú stranu. A zrazu som sa otočil a cítil som... že... ma chytila za ruku... nejaká osoba... a pustil som moje papiere na zem. Aká to bola osoba, to sa dozvieme v budúcej epizóde. Ospravedlňujem sa. Aha. OK. Čiže ukladáme nie cez Escape, ale... spôsobom, že zojdeme tuto na lištu a tu máme
autosave load, tak ako sme to mali v minulom móde, keď som už nemohol dávať escape. Čiže OK, zatiaľ sa tento mod vyvrcholuje, som zvedavý, kam sa dostaneme ďalej. A prvá epizóda by mohla byť zajtra, čo je 3.9., čo je piatok. Čiže OK, ako vždycky budem rád za každú vašu podporu. Pochybujem, že ste to niekto pôjde pozerať do konca, pokiaľ hej, tak rešpekt. A ninja si presne sa učí a serus.